Akadémia virtuálneho Slovenska uvádza: je dobré zoznamovať sa virtuálne? Virtuálny svet sa stáva čoraz viac reálnym. Celý deň pracujeme na počítačoch, komunikujeme s ľuďmi naprieč kontinentmi, vieme si objednať jedlo, lístky do kina, letenky, pozeráme koncert z pohodlia domova, sme zvyknutí komunikovať cez e-maily, apky, chaty. Preto je bežné, že si cez rôzne platformy hľadáme priateľov aj v tomto svete. A to už od malička. Existuje na to mnoho aplikácií. Badoo a Tinder sú jedny z najrozšírenejších. Ale aj tu buď ostražitý, stanov si kritériá a počúvaj varovné signály. Na čo si dať pozor a čo nezanedbať pri hľadaní priateľov cez internet? Poprvé, daj si pozor, s kým sa zoznamuješ. Väčšina zoznamovacích platformiem vyžaduje vek nad 18 rokov, keďže slúžia aj na hľadanie si partnerov. No napriek tomu je tam až 30% osôb s nižším vekom, ktorí iba hľadajú kamošov na pokec. Mať za kamoša 70-ročného človeka môže byť fajn, ak to tak chceš. No hľadať si vážny vzťah s 13-ročným dievčaťom, tu už končí sranda a začína tvrdý zákon. Či si starší alebo mladší, daj si pozor, s kým sa zoznamuješ. Neponáhľaj sa, dôsledne si over identitu druhej strany. Po druhé, zisti, či je profil nového kamoša OK. Aplikácie dbajú na to, aby boli profilové fotky pravé. Ak je profil OK, apka mu pridelí overenie formou rôznych grafík, napríklad zelené Včko. Aj to pomôže pri odhalení podvodníkov. Po tretie, ak sa s novým kamošom necítiš v pohode, ukonči komunikáciu. Aplikácia ti dáva aj možnosť ukončiť komunikáciu, ak sa v nej necítiš komfortne. A hlavne sa zamysli, čo a komu hovoríš. Určite nechceš vidieť svoju nevydarenú komunikáciu po celom internete. Navyše, ak existujú vydierači, ktorí ti vedia život riadne skomplikovať. Po štvrté, zdieľaj profil len so svojimi kamošmi. Možnosť obmedzenia profilu alebo časti jeho obsahu len pre kamošov tu máme odčias z Facebooku. Možno zastaralé, ale overené. Ak nechceš zdieľať svoje súkromné veci s celým svetom, tak to jednoducho využij. Po piate, dodržuj pravidlá pri osobnom stretnutí. Ak sa chceš stretnúť s novým kamošom naživo, tak určite cez deň, na overenom a známom mieste, kde sa cítiš bezpečne a vieš odtiaľ aj bezpečne odísť. Ľudia sa na internete nesprávajú rovnako ako v skutočnosti. A tvoj nový kamoš z netu môže byť pokojne sériový vrah. Ak si sa s druhou stranou ešte nevidel a chceš sa stretnúť, požiadaj ho najskôr o videohovor. Over si ho vizuálne. Ak začne vymýšľať, že má pokazenú kameru a podobne, hold, zruš s ním kontakt a nechoď do rizika. Po šieste, nikdy neposielaj nič hodnotné niekomu, koho nepoznáš. Ak máš kontakt na inom kontinente a požiada ťa o pomoc, nikdy, ale naozaj nikdy neposielaj peniaze, doklady, intímne fotografie či osobné údaje na tak veľkú vzdialenosť. V inom štáte? Na inom kontinente? Tam toho veľa nevyriešiš. A prax ukazuje, že väčšinou ide o podvod. S falošnými fotkami či údajmi to ide na internete ľahko. Po siedme, nikdy nezdieľaj informácie v reálnom čase o tom, kde sa nachádzaš. Nikdy nezdieľaj informácie o svojej aktuálnej polohe či bydlisku. Ako hovorí každá bezpečnostná príručka, fotografie z dovolenky idú na sociálne siete vždy po dovolenke, keď si už doma. Prečo? No, lebo zlodeji. Aha, nie si doma? Super! Ale pre nich. A na záver, ver svojmu inštinktu. Ak máš zlý pocit z komunikácie s novým priateľom, jednoducho ju ukonči alebo na nejaký čas zastav. Dobrý človek nemá problém porozumieť potrebám svojho priateľa. Ten zlý na to nemá čas a začne na teba tlačiť a rýchlo sa vyfarbí. Tak sa nad tým zamyslí. A čo na to odborník z IPčka? Zoznamovať sa a spoznávať nových ľudí na online zoznamke je úplne prirodzené. Len si prosím ťa daj pozor na to, s kým si naozaj píšeš. Túto sériu pripravujeme spolu s IPčkom, internetovou poradňou pre mladých ľudí. Ak chceš vedieť viac, navštív ich web www.ipcko.sk alebo si pozri kampaň a influencerov na www.stalosato.sk. Ak máš aspoň 15 rokov, pozri si výborný český dokument V sieti alebo tretí príbeh filmu Kto je ďalší.
Zistíš, čo dokážu internetoví podvodníci, sexuálni predátori. Ďalšie zaujímavosti o živote vo virtuálnom svete nájdeš na našom webe virtuálno.sk alebo počúvaj podcast Digitálni rodičia.sk, ktorý sme podporili. Profesionáli z online sveta a reklamy diskutujú úsmevne aj vážne na témy, ktorým čelia všetci rodičia dneška. Ak sme ťa dostatočne navnadili, namotali, tak nás sleduj ďalej a viac ti povie naša Akadémia virtuálneho Slovenska. Stačí nás sledovať.